Čaute, ja som Ofier a robím rozhovor s let's playerom Vint97, majiteľom DOD Movies a chcem sa spýtať Vinta, že či chce niečo odkázať jeho fanúšikom. Čaute, ja som Vint, iste ma už poznáte, a odkázať svojim fanúšikom, že klikajte na to, čo dá do popisu videa, tie linky a to čo. A ešte niečo, dajte Ofierovi odber a ešte aj mne. Nie! Takže môžeme ísť ďalej? No, a potom otázky. No. Tvoje obľúbené jedlo a pitie? Takže jedlo, palatrinky, alebo hrano s sírom, alebo pizza, alebo hamburger, alebo bageta. A pitie Rockstar, alebo Mons. Nie, Rockstar. A ešte Pepsi, no a Coca-Cola, šokokola, citrus a ďalej. Druhá otázka. Tvoj obľúbený let's player? Môj obľúbený let's player? Takže môj obľúbený let's player Gogoman TV, Tomcat, Vrček, Matmajk, jasné, že Matmajk, počkajte, ešte sa kliknem, takže Freak Out a môj sa aj channel House is Better, to je asi všetko a už nemám rád. No a to je asi všetko. No a ešte Scrafty. No, môžeme ďalej? Tretia otázka. To je tvoja obľúbená hra? Moja obľúbená hra to je Minecraft alebo Amnesia a ešte Mac 3. Dobre. A štvrtá otázka. Koľko máš rokov? Na 15. Dobre. Piatá otázka. Koľko odberov chceš dosiahnuť minimálne? Minimálne takých 100. No, dobre, tak šiestá otázka. Máš svoj vlastný web? Ešte ďalej je tam niečo písané, že? Už není. A hej, tak môžem ho dať potom do popisu videa. Hej, mám vlastný web a môžeš ho do popisu videa, jasne. Dobre. A teraz ďalej. Siedma otázka. Aký máš mikrák? Značka? Mikrák Genius C10 asi. Dobre, môžeme ísť ďalej? Takže No. 8. otázka. Dal by si mi niekedy odber? No jasne, že by som ti dal, ale by si mal trošku viac videí, vieš, rozbehni sa nejako. No, len včera som začal. Takže 9. otázka. Natočíš so mňou niekedy video? Nejaké? Jasné, len daj IP od nejakého serveru a natočíme, jasnáčka. Posledná otázka, Ďalej. čiže 10. Kedy urobíš vlastný vlog? A ešte niečo povedz, niečo na koniec svojej Takže to fanúšikom. urobím vlog niekedy teraz, takže čau, to je všetko. Čaute. No, čaute, sme späť a ideme ďalej. Takže posledné otázky sme skončili, že? No, takže posledná otázka, čiže 10. Kedy urobíš vlastný vlog? No, urobím vlog, keď už budem mať tých asi 50 odberov. No, dosť to pri 1000, ale skôr to bude, takže nechajte sa prekvapiť. Dobre. A ešte niečo povedz na koniec svojim fanúšikom. Fanúšikom. Takže to som už brala na začiatku a ešte niečo. Napíšte mne. Čekujte jeho Ofierov ako Skype, potom ako YouTube channel a ešte aj môj, ak dáš do popisu videa, please. Dáš do popisu videa, please, môj Facebook, YouTube channel a ešte aj. Hej. Áno, dám. Dobre, tak by bolo všetko. Ahoj. Čaute.